Ahojte, volám sa Marcel Lomnický a momentálne sa nachádzam v zimnej príprave. Ako vidíte, snehu je tu neúrekom, moc sa trénovať nedá, ale týmto zdravím všetkých zimných športovcov. Máme rok do zimnej olympiády, veľmi vám držím palce a vyzývam všetkých fanúšikov zimných aj letných športov, fandite našim zimným olympionikom, pretože sme jeden tým.